Mami. Mami. Čo sa mi zámerne vyhýbaš? A dávaš mi na výber? Jediná dcera, pokazila si život. A ja sa na to mám prizerať? To je tvoj názor, ja si to nemyslím. No, tak pokiaľ sa neobjavil doktorko, tak si mala všetko. Snúbenca, skoro dostávaný dom. A my sme sa už s oteckom tešili na vnúčatá. Mami, s Jarom by to nefungovalo, ani keby sa neobjavil Tomáš. On mi akurát tak otvoril oči. Ten ťa hecuje proti rodine. To nie je pravda. Ako sa zachoval na oslave? Postavil sa za tvojich rodičov? Nie, za svojho kamaráta. A potom, skoro sme prišli o obrúčku, ktorú mi otecko chcel darovať z lásky. A oslava sa pokazila. Mami, ale Tomáš je v tom nevinne. Jediný, kto úmyselne robí zle a provokuje, je Jaro. Ale prosím ťa, ako to hovoríš o človeku, ktorý je skoro ako náš druhý syn, jediný, ktorý sa o nás stará. Vieš čo, aj Tomáš by sa o vás staral a rád by vám pomáhal, keby si mu dala šancu. Ja som mu dala šancu. A čo? Čo urobil na oslave? Kým sa neospravedlní za seba a svojho kamaráta, tak ho nechcem ani vidieť. Mami, ale toto ako môžeš žiadať, veď on nič zle neurobil. Ale prosím ťa, múti ti rozum. Zamysli sa, kam smeruje tvoj život. Ahoj. Ahoj. Čo je, miláčik, čo ťa tak rozhodilo? Mala som nepríjemný rozhovor s mamou. Náhodne sme sa stretli vonku a dopadlo to ako vždy. Aha. Vieš, ja som nad tým všetkým od tej oslavy dosť rozmýšľal. A prišiel som na to, že to jednoducho netreba riešiť. Ale práve, že to treba riešiť. A čo najskôr, lebo inak sa nám úplne pokazia vzťahy. Ale Linda, to nie je v nás. To tvoji rodičia neustále vytvárajú problémy tam, kde nie sú. Hlavne tvoja mama. Jednoducho si ich netreba všímať a nepripúšťať si to. Aj tak ich nezmeníme. Ale to nie je len v nich. Náhodou s tými obručkami mala mama pravdu. Naozaj si sa mohol zachovať inak. Myslel som si, že toto už máme za sebou. Tak asi nemáme, kým to mama neprestane riešiť. Ale ona to neprestane riešiť nikdy. Ale prestane, len teraz je to na tebe. Nechápem. Ako to myslíš? Chce, aby si sa jej ospravedlnil. A ty si myslíš čo? Mám sa jej ospravedlniť? Pre pokoj v rodine by to bolo rozumné prekonať sa. Takže zase mám ustúpiť ja, hej, akože múdrejší ustúpi a takto do nekonečna? Nie, do nekonečna, Tomáš, že hovorím len o tejto jednej konkrétnej situácii. Inak sa to nedá vyriešiť. Linda, ale ja sa nemám za čo ospravedlňovať. Ja viem, že Marek je tvoj kamarát a chcel si mu pomôcť, ale rodina by mala byť na prvom mieste. S tým s tebou absolútne súhlasím, ale tu ide o princíp. Ja nedovolím tvojim rodičom a hlavne nie tvojej mame, aby so mnou neustále takto zametala. Aj moja dobrota má svoje hranice.